Hrubší korpus, kovové úchyty a hliníkové rámy to sú hlavné výhody, ktorými sa kolekcia Mones odlišuje. Dekorácia odrážajúca štruktúru borovice spolu s grafitovými prvkami vytvára originálnu kombináciu farieb. Je tu použitý laminát, ktorý je odolný proti poškriabaniu a vysokej teplote. Zásuvky sú na koľajničkách Quadro s tichým zatváraním, čo nám spríjemní ich každodenné používanie.